Dnešné stretnutie kariérnych dní je určené predovšetkým pre študentov Poľnohospodárskej univerzity s tým, že snažili sme sa vyskladať ten sortiment tých firiem, ktoré sa zúčastňujú s ich ponukou práce takým spôsobom, aby sa tam vedeli zapojiť vlastne všetky fakulty. Môžeme povedať, že máme tu takmer 30 firiem, kde každá prišla so zaujímavým spôsobom sa odprezentovať v čo možno najlepšom svetle. Dúfame, že aj do budúcna budeme vlastne v tejto tradícii pokračovať a že padne teda toto podujatie na úrodnú pôdu. Toto podujatie, ktoré verím, že dopadne vysoko úspešne, je súčasťou aktivít, ktorými sa Slovenská poľnohospodárska univerzita v Nitre snaží zlepšiť prípadné uplatnenie absolventov a je súčasťou aktivít kariérneho poradenstva poskytovaného Univerzitným poradenským a podporným centrom SPU v Nitre. Pri tejto príležitosti by som chcel vyzdvihnúť aktivitu študentov, nielen tých, ktorí sa podujatia zúčastňujú pasívne, ale aj študentov z krúžku Super Uni Cowork, ktorí nám pomohli toto podujatie organizačne zastrešiť.